Ahojte, ahojte, milí barani, ja vás vítam na vašom výklade na mesiac jún. Dúfam, že sa máte dobre, že sa tešíte z leta, z letných mesiacov a že si užívate každý jeden deň. Takže, milí barani, už tu máme za chvíľku júl alebo júl, neviem, kedy toto video budete pozerať a ja vás vítam na vašom výklade. Čo nás dneska čaká? Všeobecný výklad pre lásku, kariéru a pre zdravie. Ak máte záujem o individuálny výklad, milí barani, tak pod videom máte všetky informácie, kde ma môžete kontaktovať, kde sa viete na mňa nakontaktovať a môžeme si potom dohodnúť individuálne čítanie práve pre vás. Ale teraz poďme na všeobecné čítanie pre barana na mesiac júl. Takže baran, láska, mesiac, júl. Poďme sa pozrieť, aké kartičky tu máte. Takže nečakaná radosť, bohatstvo a hnev. Dve pozitívne, jedna negatívna karta. Takže, milí barani, poteším vás, ak... No, poteším tak čiastočne, ak ste nezadaní, tak môže prísť nejaká zaujímavá osoba do vášho života, ale skôr len taký je júl, tak môžeme to nazvať letný flirt. Takže čaká vás stretnutie nejaké, ale letný flirt, pretože tu máme kartu hnevu, je tu karta aj peňažkov, čiže možno, že táto osoba vás trošku bude stáť aj nejaké financie, že ju pozvete na nejaké rande, do nejakého kina, reštiky, niekam pôjdete na výlet, bude vás to trošku stáť nejaké peňažky, ale aj teda nejaký príjemný čas, bude to také vyvážené, ale v konečnom dôsledku to ide do takého trošku naštvatia, že teda tá energia bude zbytočná. Čiže len flirt je na vás, či si to užijete alebo neužijete, ale nič vážne, nezadaný barani vás v júli nečaká. Ak ste zadaní, milí barani, tak vás čaká nasledovné. Dosť podobné, ako som teraz povedala, lebo tie karty a tie energie sú rovnaké. Čiže partner vás trošičku bude stáť nejaké peňažky, možno teda vás prekvapí nejakou dovolenkou, nejakou nečakanou radosťou, nejakou príjemnou udalosťou, ktorá vás síce bude stáť peňažky a vás to trošku nejakým spôsobom rozčertí, nahnevá. Čiže na jednej strane bude nejaká príjemná udalosť v tej láske, ale bude vás to stáť peňažky. Čiže môže tam dôjsť takému trošku ako keby, že OK, ale stalo nás to peniaze a to má štve, ale zase dobre, máme nejaký iný benefit. No a keďže barani, vieme, že vy teda ako peniaze dosť riešite, vy dosť peniažky riešite a dosť teda si ich strážite, tak nebodaj, keď je odtok z vašej peňaženky, tak vám to veľmi príjemné nie je. Dobre, poďme sa pozrieť baran júl 2023 na oblasť práce a financií. No pozrite sa, hneď sa to z tých kariér lásky presúva aj do oblasti financií a kariéry, čiže určite v júli budete riešiť nejaký odtok peňazí, áno? Príde tu nejaká správa, nejaká informácia, ktorá vás bude stáť peňažky a aj teda z toho bude doslova bolieť hlávka, že tam ten otok tých peňažkov nejaký bude. Áno, môže to súvisieť aj v rámci práce, napríklad, že vám povedia, že si musíte v júli zobrať dovolenku, tým pádom napríklad bude nejaký menší zárobok, alebo teda pôjdete na tú dovolenku, alebo pôjdete na nejaké výlety, niečo. Takže určite tam nejaký odtok práce bude. Zmena práce nie je v júli, bude to skorej taký, jak sa vraví, tá uhorková sezóna. Nebude taký zárobok ako počas iných mesiacov v roku. Čiže celkovo súvisí to teda aj v tom partnerskom a aj v tej finančnej oblasti, že trošičku tam budete riešiť menej financií ako iné mesiace a nebude vám to príjemné, budete sa nad tým zamýšľať, prečo ja tie peniažky tento mesiac nemám a ako ich znova nejakým spôsobom
mať, nadobudnúť, kde ich zase zohnať, lebo ako som povedala, že vy tie peňažky riešite, barani. Hej, dosť vám na nich, ako keby, nehovorím, že je to nejaká vaša priorita, ale máte tie peniaze, to zabezpečenie tej rodiny, tak v tých vyšších priečkach nejakých hodnotových, dobre? Takže ideme teraz na oblasť zdravia. Takže zdravie baran, júl 2023. Poďme sa pozrieť na to. Pozrite sa, znova karta hnevu. Znova také tie myšlienky, že ste na všetko sami, ale je tu aj tá veselosť. Takže celý mi ten výklad vychádza v tom, že zdravotné ťažkosti, ešte aby som teda ešte k tomu zdraviu a potom to celé zhrniem, tak môže tam byť trošku nejaká taká oslabená imunita alebo trošku také nejaké ťažkosti, ale možno skoro je z takého vášho vyčerpania, rozčúlenia, hnevania sa na nejakú situáciu, ktorá sa vyskytne v tom júli. Ale stále je tu aj tá karta veselosti. Je tam proste nejaká udalosť, kde sa zabavíte, kde vám bude fajn. Vravím, vyzerá to na tú dovolenku, na nejaký pobyt, niečo. Ale tým, že vás to bude stať peňažky, tým, že jednoducho vás pravdepodobne aj ten partner trošku niečím vytočí, že možno viacej miniete, ako ste plánovali, alebo ste vy mali na pláne tie peniaze použiť na niečo iné a minú sa na tú zábavu, na tú veselicu, na tú nejakú dovolenku, čo pre vás bude tak, ako keby budete mať pocit takých vyhodených peňazí, tak vlastne z toho budete taký nervózny, lebo viete, že proste budúce mesiac budete musieť makať dvakrát toľko, lebo sa vyhodilo na niečo, čo ste proste neplánovali a dajme tomu tie peniaze ste chceli použiť na niečo iné. Takže trošku v takomto zmysle už si to dajte na tú vašu situáciu, lebo je to, ako hovorím, všeobecný výklad, prosím vás. Takže aby ste mi nepísali, že vy ste na dovolenke neboli a vy priateľa nemáte, priateľku a tak ďalej. Je to všeobecný výklad, už som vám povedala aj nezadaný, že ako to bude, že ak teda aj stretnete nejakého človeka, tak to bude len flirtík, ktorý vás tiež bude stať nejaké peniažky, pretože všetko stojí peniaze, je to len o nás, že ako si nastavíme priority, že kde tie peniaze dáme, kde nám to vyhovuje dať, na čo nám to stojí, hej, dať, že teda áno, toto chcem zažiť, na toto tie peniažky dám. Ale vy budete mať ten júl v znamení práve trošku odtoku peňazí do sféry, ktorá vám nebude vyhovovať. Takže pozor na toto, milí barani. OK, poďme na karty posvátne duše. Už som vám k tomuto hovorila, neviem, či už ste boli na mojom kanáli, alebo prvýkrát ma sledujete ako výklad. Takže máme tu takéto kartičky duše, tam sa vykladá vlastne, alebo dáva jedna karta. Takže milí barani, toto je energia vašej karty na mesiac júl, 13. na nebo vzatý mistri, no neviem to aj v češtine, otevřeně komunikuje, ano, takže bude tam dôležitá komunikácia v mesiaci júl, milí barani, 13. sledovať 13. alebo 1. alebo 3. jednotka, trojka, alebo súčet tých čísel, štvorka, nejaké násobky 26 a tak ďalej, či v tých mesiacoch napríklad nepojete na tú dovolenku, alebo či nebudete mať náhodou to rande, nejaké stretnutie a tak ďalej. Takže poďme si teraz prečítať číslo 13, kde mám čítať k tejto vašej karte, k tejto energii na mesiac júl. Dobre, takže milí barani, OK. Na nebo vzatý mistři. Otevřeně komunikuj s druhými, naslouchej bez predsudkov. Okay? Filozofové, na nebo vzatý mistři, duchovní guru, guruové, vúci, sprostredkovávají tém, ktorí hledají moudrosť či vyšší stavy byti a viedomí, propojení sa s niečím väčším, než sú oni sami zde v pozemském sviete. Títo vnitřní dimenze sú tu pro všechny ty, ktorí jež hledají moudrosť. OK, takže nyní
si vyzýván, aby sa propojil s vyšším múdrosti, ktorý zdieľa duchovní bytosti, aby jej dali kolektívny zámer. Uvedom si, že za všemi udalosťami tvojho života stojí mistri, jej zmyslem je dovesť k vyššímu cíli. Karmické plánovanie a tvoj jedinečný energetický otisk vyžaduje učení a takové skúsenosti a udalosti, aby tvá duše a duch mohli rúst, expandovať a dostať sa na vyšší úroveň, ok? Takže stínový aspekt tejto karty odmítaní, otevžiť sa novým skúsenostiam či výsledkom. A práve pozitívny aspekt je byť kanálem vyšší moudrosti. Z toho výkladu, ktorý som vám vlastne dala, plus táto energia tejto karty na mesiac júl, milí barani, jednoznačne akákoľvek udalosť sa udeje, a trošku vám ako keby stúpi na to vaše kurie oko, hej, sa tak ako povedané takou ako frázou alebo metaforou nejakou na niečo, že teda vy napríklad si dozakladáte na tých financiách a trošku vám možno bude otok tých peňazí, tak sa zamysleť na to, že možno nie je všetko len o tých peniazoch, možno naozaj, že to nie je alfa a omega toho života, že nemusíte byť vždycky tí, ktorí sedíte na tých peniazoch a ktorí úplne musíte mať pod kontrolou tú finančnú situáciu. Lebo naozaj to vyzerá teda na tie financie, že sa budú riešiť to mesiaci júl. Takže trošku sa možno aj porozprávať aj s tým partnerom, celkovo komunikovať, otvoriť sa tej komunikácii, nebyť taký, že iba to, čo ja poviem a čo si ja myslím a ako ja organizujem veci, tak je to najlepšie, čo môže byť pre tú rodinu alebo pre ten partnerský vzťah. Afirmácia. Som jasným kanálem božského viedenia, zdieľam túto múdrosť se soucitem a sebevedomím. Táto afirmácia bude dole pod videom, dávam ju tam potom, milí barani. Môžete si ju nejakým spôsobom čítať, hovoriť, môžete si ju nejakým spôsobom proste hovoriť počas dňa, povedať si ju. Možno, aby vám trošku pomohla sa, ste zemské znamenie, zemské, ste ohnivé znamenie, barán, áno, ste ohnivé, ale je to ako, ste také viacej, nie moc duchovné, skôr je také materiálne, znamenie, ktoré nie je až také pružné, ktoré nie je až tak veľmi rado, ako keby je nútené zmeniť nejaký pohľad na nejakú vec, na nejakú situáciu, na nejaký život. Ste dosť taký, že čo si ja myslím, alebo ako to ja vidím, tak je určite to správne. A vtedy prichádzajú práve tie situácie do života, ktoré vás budú nútiť to prehodnotiť a naozaj trošku rozmýšľať nad tým, že veci môžu byť aj trochu inak. A prídu tie situácie, ktoré vás prinútia sa zamysleť a trošku sa prepojiť aj s tým vyšším vedomím a budete musieť ísť trošku aj do tej viac duchovnej sféry. Čo možno si myslíte, že iní ľudia, keď to riešia, tak ich máte trošku možno aj za takých šišimiši, že čo ja viem, ten už je moc taký nejaký prepnutý, čo sa týka nejakých duchovných vecí. Ale začnete to možno riešiť vy, možno začnete viacej meditovať, možno začnete viacej ako keby pôjdete do hĺbky, možno začnete viac tolerovať aj druhých ľudí, ich názory počúvať a nie aj zasahovať do toho a vypočujete si aj iných a uvedomíte si, že naozaj možno aj nejaké moje názory budú teraz hodné zmeniť a pretransformovať a možno sa začať chovať aj inak. Takže myslím si, že nebudete mať ten júl nejaký ideálny, ale ideálny bude v tom, že ak príde takáto zmena vo vašom myslení, tak to bude skvelý mesiac pre nejakú vašu transformáciu, milí barani. Takže tešte sa aspoň z tejto pozitívnej informácie. Dobre, ak máte záujem o individuálny výklad, milí barani, dole pod videom ma nájdete na Instagrame Cisárovna Zuzana, na Facebooku Príbeh Cisárovnej, alebo je tam môj mail, na ktorý mi viete napísať a vieme si vlastne potom povedať ďalej, ako prebieha individuálne čítanie. Takže, milí barani, ja vám želám krásne leto, želám vám krásny júl.
Užite si všetko, čo prichádza, či už to bude pozitívne alebo negatívne. Nestresujte toľko s tými peniažkami a choďte trošku viacej do seba. Pa, pa, držte sa.